Toto je jeho prvý nožík v živote. Čau všetci, moje meno je Partak a asi pred 3 minútami som editorovi kúpil nožík za 200 € do Counter-Strike. S editorom momentálne voláme a tu je... Jo. No a ten 200 € nožík dostal kvôli tomu, že je najlepší editor na svete. Dobre, poviem. Aj ten nožík je dobrý. Áno, kámo, aj ten môj. Jo, dobrý je. Kámo, my sme duo teraz. Yes, poďme doprava. Ok. Kámo, tie nožíky. OK. Tu si mi zalezal asi 2-krát, kámo, asi 2-krát! Kámo, to je tým nožíkom teraz. Na to bude, oné. To. Kámo, oni mali zbranie, ale teraz vlastne vyhráme. Dobre, vieš čo, ja idem Galila. Ja idem doľava k tomu DGŠovi, čo nás 2-krát zabil. Okay. Dead, jo, jak nič. Kámo, ten nožík, ja ho vidím odtiaľto, dobrý je. Teraz budeš jak pravý Gypsy Chávez, kámo. Moja hviezda, a sa to nezdá. Ha, to je dement! Ušujete. Áno. Počul si? Aha, tak na sajte. Vôbec sa nepočujem, kamarát. Au! Au! Vypnutý som mal monitor vlastne, no. Ježiš, vlastne, ja som zabudol mať zapojenú klávesnicu. Má mínus. Má vypo ten zmrt. Dobre, teraz už končí sranda, ľudia. Doteraz sme vás trolili, ale my to hráme naozaj veľmi dobre, takže... Toto bol troll, to som spravil na schvál, ľudia. Ja idem doprava. Idem dať šlahanou na ksicht, kámo. Okay. Šlahanou na ksicht. U teba budú asi? Nikto zatiaľ. Pozerám aj palác aj... Palác. Jo. Na svete už jeden okno. Nemohol som. Ten kokot mi dal hlavu! No way! Čo si spravil? Ja neviem, kámo, ja neviem. Ja som nomé Demogorgon. Au! Kámo, fakt ma zabíja kengura. Kámo, to fakt. Posledná šanca zažiariť, kámo. Inak sme dead obaja. Ešte jeden. Tu, je tu. Jo. Tu je. Kámo. Derank. Nemám, a ty? Nemáme derank. OK, máme tu ďalšiu hru a tentokrát to je Overpass, ale tuto už vyhráme a to vám sľubujem, pretože na tejto mape máme metu a tým, že kúkate až doteraz, sa naučíte novú metu na Overpass. Čekujte. Samozrejme, až v 3. kole vám to môžeme ukázať, lebo na tú metu potrebujeme kúpiť Galila. Jo, poď ideme. Jo, kámo, ja som si dal keksík, pekne. To je buchtička. No, OK. Pozor, som ho počul asi. Aha, nekúpil som nič inač. Ani ja. Zomrel. Tu je, za tým. Dole, Vpravo. Počkaj, plantujem. Dobre. Typek tam není, bojí sa ma. Počkaj, to je 3. kolo, aha. Mal som kúpiť zbraň, ja som retard. To vážne? Dobre, Galila, ideme na tú metu, ja som nám zabudol. Bombu vyhadzujeme, to sračka. A ideme vedľa seba. Takže teraz čekuj. Čup je vedľa seba. A typek nevie nič. To sa nepodarilo. Ale počkám ešte tu. To nemyslí vážne. Kámo, on má cheaty. Je zapnutý.
To jak to, že... To čo spravil? Je zapnutý. Mal si helmu? Aha. Dole bude podľa mňa. Aha. Jo! Dobre, tu máš Galila, ja si berem markačko a ideme znova hento. Kámo, zle si bol. Aha. Zle si bol. Vedľa mňa bol kôš. A tento typek má cheaty. Nič, no, tak druhú hru sme chceli vyhrať, ale bohužiaľ asi nič. 2 hours later. Dobre ľudia, ešte medzi týmto, jak začneme toto kolo, prosím nahoďte lajčik a odberík, budem veľmi rád. Každopádne na streamy môžete doraziť, streamujeme na Kiku na YouTube. Tu sú, povedla seba. Jasné! Vieš, čo sa podľa mňa stalo? Podľa mňa on dal hlavu tebe a jemu to loklo na mňa. Počujem. Pekne. Má low. Jak to, že ma videl? No nič, idem a M-ku idem a daj mi boost. Sem. Flashujem. Dead. Bol tam, no. Počul som ho aspoň. On čaká na mňa. Dobrá. Yes! Môžete zatiaľ hodnotiť v komentároch, že jak sa vám páči tento môj Marble Fate, alebo jeho lore. Kúkaj toto. OK, idem ti pomôcť. Je tam, ale má aimbot, nehovor, že ne. Ne, nemá. nemá. Kúkam toto. Obidvaja sú tam. Pikli to obidvaja. No, budeš smoku, či kde? Napravo bude. Aha. Dostal hlavičku, ne, dostal, ale to je jedno. To som im maximálne pomohol. Dobre, som tu. Jo, počul som ho. Boostujú sa. Je. Sú tam obaja. Flashujú. Dead? Nice. Dead! Teraz sa ich spýtam, že keď sú už takí toxickí, že why so easy? Celú hru boli toxickí, keby ste nevedeli ľudia, inak by som nebol takýto aj ja. Dead? Je tam? Napravo. Či naľavo. Aj tak no iba. Teda, neklam. GG. Dobre ľudia, toto je všetko k dnešnému videjku. Dúfam, že ste si užili aj takúto malinkú zmenu v hre, pretože väčšinou sme vydávali videá, kde rozdávam peniaze, alebo hráme Fortnite, alebo reagujeme na vaše kanály. Takže ľudia, ďakujem, že ste to kúkli až sem. Toto celé videjko bolo venované môjmu editorovi. Nožik si veľmi zaslúžil, veľmi šikovný. Takže my sa s vami lúčime spolu so Surflexom. A peace. A peace. Mimochodom aj toto editovali.